Čaute, vítam vás pri mojom prvom vlogu. Bude to len takto na notebook natočené, ale myslím si, že nie je až tak dôležitý, ak sa to odráža, myslím, že nie je až tak dôležitá forma ako obsah. A v tomto vlogu aj v každom ďalšom sa vám budem snažiť povedať trošku zo zákulisia povedz ty a z toho, ako to celé dávame dokopy. A pre mňa to bude aspoň taký denník a trošku aj taký mentálny výpad. Trošku sa zdôveriť takto na kameru o veciach, ktoré pripravujeme, čo nás trápia, čo riešime a aké to je organizovať talk show. A toto bude v poradí naša 14. epizóda, to znamená povedz ty 14. Takže vítam vás pri prvom vlogu. OK. No kde začať? V prvom rade ja by som chcel povedať veľmi rýchlo o našich hosťoch, pretože to je vlastne gro, alebo teda podstata talk show, že akých hostí si ja zavolám. A tentokrát to budú traja veľmi zaujímaví ľudia. Pre mňa osobne to bude veľmi prínosné. Myslím, že aj pre každého, kto niečo buduje, čo sa týka nejakého biznisu alebo čokoľvek, pretože budú to ľudia, ktorí už vybudovali svoj biznis do bodu, že to naozaj zarába prachy a okrem toho, že to zarába prachy, tak sú na úrovni, že to je naozaj častokrát aj mimo Slovenska, teda alebo nejakého regiónu. Takže prvým hosťom, ktorého si predstavíme, bude Tatiana Ondrejková, ktorá je zakladateľka a šéfka pelikan.sk. Je to, mohol by som to nazvať cestovateľský portál, ale v princípe je to najväčší predajca, slovenský predajca online leteniek s tým, že predávajú kopec iných vecí, viete si tam dojedna dovolenku, výlet, zabukovať, ubytovanie a tak ďalej, tak ďalej, vedia vám poradiť z kopu vecí. No každopádne, nie až tak o to, čo oni momentálne robia, ale ako to ona celé založila. Pre mňa osobne je to veľmi zaujímavý zjav, nestretol som sa s ňou zatiaľ osobne a som veľmi prekvapený, môžem povedať, že keď som napísal jej mail, alebo som jej zavolal najprv, teraz si nepamätám, asi som jej napísal mail, tak ona, že jasné, že veľmi rada príde do povedzty, čo je super, že sa dostávame do bodu, že pošlem pár referenčných videí s rozhovormi a tí ľudia si povedia, že ok, nie je to taký tegeš, ani to taká stokarina, že by na to nechceli prísť. Lebo povedzme si úprimne, takýchto kadejakých diskusných vecí, ja neviem čo, naozaj veľa. A sem tam aj u nás v Bystrici niekto niečo urobí, ale myslím si, že to na Slovensku kvalitne robí veľmi málo ľudí. Okrem mňa, neviem, možno dvaja. Takže príde Tatiana z Pelikánu a porozprávame sa o kopec rôznych vecí. Čo sa týka nielen biznisu, ale trošku mňa bude zaujímať aj marketing a určite ma bude zaujímať jej osobná cesta a pohľad na svet, ako to celé ona, keď začínala, ako to mala nastavené v hlave, lebo myslím, že z toho to všetko pramení. Druhým hosťom bude Peter Hajduček, ktorý je tiež frajer extrémnych rozmerov, čo sa týka komunity okolo sneakers a high beasts a neviem čo všetkého, je to zakladateľ a šéf foodshop.cz a neviem, už asi aj maďarský je foodshop a tak ďalej, otvoril ďalšiu pobočku. Foodshop, obchod, ktorý je lifestyle-ový zameraný na kopec dobrej kvalitnej značkovej obuvy, ale aj oblečenia a doplnkov a neviem čo všetko možného pre, ja osobne si myslím, pre ľudí, ktorí naozaj sa zaoberajú momentálnymi trendami v móde. Viete tam toho kúpiť naozaj veľa a hlavne je to všetko koncepčne uchytené veľmi zaujímavo s tým, že majú nielen brutálny online obchod, teda web alebo teda shop, by som povedal, ktorý funguje na online, ale zároveň aj shop, ktorý je ako kamenná predajňa v Bratislave, v Prahe, v Budapešti, nie som si týči v Polsku a dokonca nie som si istý, či to je dobrá otázka, že kde všade to ešte plánujú otvoriť. Takže o tom sa budeme baviť aj s Peťom Hajdučekom, ktorý tiež to celé založil pred pár rokmi, mladý chlap, a ide bomby. Ten foodshop naozaj je v obrovských rozmeroch a mňa by zaujímalo celé to, ako to funguje, napríklad ako vyzerá ich centrálny sklad a tak ďalej. Takže aj o tomto sa budeme rozprávať, ako to celé funguje, aký sme my ľudia vyberaví a čo radi kupujeme, čo radi nekupujeme, alebo čo neradi kupujeme.
Takže to, o tomto sa budeme baviť aj s Peťom Hajdučekom. No a tretím hosťom je kamoš Miro Eker, alebo respektíve DJ EKG, ktorý myslím, že je na Slovensku veľmi populárny ako DJ. Nielen možno už na Slovensku, je určite registrovaný aj v okolitých štátoch európskych a hlavne má značku DJ EKG, ktorá vlastne je v porovnaní s predošlými dvomi hostiami trošku iná, pretože tá značka je on sám. Takže to je trošku taký personálny manažment, by som povedal, riešiť seba, teda to všetko, čo robíš a ako žiješ, prispôsobať tomu, aby naozaj si bol stále predajný ako produkt. Takže aj o tomto sa budeme rozprávať s Mirom. Som veľmi rád, že prijal pozvanie, pretože predsa len teraz v decembri celkom náročné dať ľudí dokopy a on povedal, že prečo nie. Takže som rád, že príde. Budeme sa rozprávať o všetkých jeho projektoch a eventoch, ktoré on organizuje, pretože nie je len DJ, ktorý príde a zahrá a odíde, ale zároveň je aj veľmi kreatívny, podľa mňa týpek, ktorý vytvára veľa rôznych konceptov, dáva veľa ľudí dokopy a myslím, že na slovenskej hudobnej scéne, čo sa týka elektronickej hudby, je asi jednotka, teda môj skromný názor, že jednotka. A bude to zaujímavé. Veľa, veľa vecí sa ho chcem spýtať. Aj osobných. Má silný príbeh, ktorý myslím, že asi okrem teda toho, ako začínal a ako to všetko dáva, tak má aj takú veľmi, veľmi internú osobnú stránku, ktorú uvidíme, či bude chcieť akože poodhaliť, lebo samozrejme je to všetko na jeho rozhodnutiach, takže uvidíme. Každopádne sa na to veľmi teším. Takto nejako vyzerajú naši traja hostia v Povedz ty 14, ktoré bude už budúci štvrtok, čiže o 2 dní 5.12. a budem veľmi rád, ak prídete. Lístky si viete stále kúpiť na Ticket Portal. Nie sme zatiaľ vypredaní, ako tomu bolo minule, avšak som videl teraz, že do rána sa predalo ďalších asi 9 lístkov, takže už to začína ako keby narastať na obrátkach. Máme tam nejakú kapacitu, to znamená máme 130 miest s tým, že to vieme navýšiť o 10, ale v princípe vyzerá to, že bude plno, teda verím, že prijete ešte všetci, máme tam nejakých 20-30 lístkov, mám pocit ešte voľných na Ticket Portáli. Ak by sa cez Ticket Portál nepredali, tak stále ich budeme vedieť predať na mieste pre tých, ktorí teda prídu a majú to takto, ale už aj minule sa stalo, že bohužiaľ, keď vypredá sa Ticket Portál, tak my žiadne lístky nevieme predať, lebo jednoducho nemáme miesta. Takže tak, budem veľmi rád, ak teda ešte raz príjmete pozvanie, zažijete veľmi pekný večer, inšpiratívny, myslím, že aj trošku zábavný. Povedz ty, ako štandardne trvá v princípe do 2 hodín, se vším všudy, keď príjete skorej, viete si dať fantastický welcome drink v podobe becherovky, ktorá je implementovaná do skvelého drinku, ktorý vždy nám pripraví náš dvorný barman Robert Palík. Kamoš tiež, ktorý bol hosťom v Povedz ty veľmi, veľmi dávno, ešte v prvej sérii. A je s nami od vtedy, čo sme veľmi radi. No a samozrejme, budete, myslím, že v komunite veľmi príjemných ľudí, kde ja som veľmi rád a veľmi hrdý na to, že diváci, ktorí pozerajú Povedz ty a chodia na Povedz ty, tak sú tiež veľmi zaujímavé osoby, lebo niektorých poznám a viem, že chodia dlhodobo. A sú to ľudia, ktorí si myslím, že si vyberajú, čo chcú pozerať. A som veľmi za to vďačný, že máme divákov, ktorí sú, by som povedal, tá inteligentnejšia vrstva Slovákov, takže som za to rád, som za to vďačný. Teším sa teda aj na vás, že sa uvidíme. Máme pre vás, na záver môžem odhaliť veľmi jedno milé prekvapenie, tak nebudem o tom hovoriť, lebo je to prekvapenie, každopádne teším sa aj na to. Vidíme sa už teda vo štvrtok 5.12. O 19.00 začíname už predstavenie, čiže príďte tak 18.30, aby ste si stihli odložiť veci do šatne, dať si welcome drink a vidíme sa na Povedz ty 14. Puk, čauko.